Hello, everyone. Čauky, čauky. Today I make my video with stats a little bit with English. My English is not so great, but I think it is enough. This is my talents or wisdoms, I think so. Okay, and these are my items and my stats. Damage, I think I can make a little bit greater with head, but I prefer 18% Inferno free critical chance. Armor 75. Resistance, okay, not so great, but ideal for me. Critical damage, yes, I can this make to a little bit greater, but another pet maybe, or you farm with a mage make you 15% of your complete critical damage increase it. Then I go with mage. I have 400%. I no need more. I cannot make more. Okay. My attack speed. 2,672. I prefer this speed break. Too many people make a little lower, and go to greatest critical damage. I think this is same. I attack more, they attack a little bit higher numbers. Okay, my neck critical damage for time. My back. My waist, I think. Okay, my rings for time critical damage, and this dragon one time with hit point. I can make here for time, but I don't need this. I prefer a little bit hit point. I have 100,000 hit point. Okay, my undermount, I think. My weapon. I need one damage to top. One or two damage? Maybe one. I don't know. It's no problem. I have just 295. Yes, 295 damage with weapon. Maybe later I can make another weapon with a little bit more. My boots. Hands, chest, arms, okay, or shoulders. Have only a little damage there. I have one another. But really bad armor. I don't think top stats, but this blue stats. Here I have another shoulders with I can transfer there. I don't know, maybe later. Not for now. And my head. My head 4 time critical. You can see this. Here I have maybe 1,000, a little bit more than I need. Maybe later I can anything change. Maybe, I don't know. Maybe make 3 time critical and 1 time damage.
Or I don't know. Okay, this is my farm stats, farm build. I want to try Quefor set. Maybe later I need to make more and more items for this. I need to see what can do with Quefor set. And I have just a little to cube set. Here. Yes, my this ring is really really great. Before for PvP was really really good. Okay. Takže myslím, že by to stačilo po anglicky. Ide o to, že v podstate to je môj farmiaci set, ktorý som ukazoval, myslím, že ste všetci videli. Chcem skúsiť v budúcnosti ešte Q4 set opäť, keďže momentálne je strašne, strašne OP tento skill. Je hrozne, hrozne silný. Proste spomalíte nepriateľa vo všetkých smeroch na 4 sekundy, krváca ešte k tomu. Hrozne dobrý skill, momentálne mi nevychádza nijak raz, aby som ho tu nejak zaradil do svojho buildu na tú farm. Ale bolo by to úplne skvelo vedieť používať. Ideálne by bolo, aby som mal na farmu riešené tak, že keď idem na bossov, mal ten Q7 set, keď idem mapou, tak mal ten Q4 set, lebo na tú farmu je lepšie tá Q4, ako čo sa týka prechodu mapou. Q4 je podľa mňa lepšie aj trošku do toho PvPčka, aj keď momentálne PvPčko je totálny shit. Ako momentálne, ináč pozdravuje vás Tandemik, samozrejme musím odkazať v tomto videu. Bolo žiadané, aby som vás všetky pozdravil. A odkazuje vám, že je najlepší ranger na serveri. No, ja viem, smejte sa kľudne. No, momentálne rangerovia na jeden výbušňák zabijú komplet všetko a nemusí trafiť, len to napali niekam do priestoru, vybuchujú šipy, takže máme tu naspäť nejakých, nechcem keď sa 3 čtvrte roka, rok dozadu update, ktorý vlastne toto rušil a výbušný šíp mal vybuchovať len keď na niečo narazil, teraz vybuchuje proste vždycky, keď doletí na koniec svojej trasy a vybuchne. Mágovia, takisto ich ohnívky, ako nebudem komentovať, to je gulometná palba vždycky, no a trpazlíci tiež majú dym, že prasa. Ako trpazlíkom to neberiem, trpazlíkom, ako poviem, že sú konečne fajn spravení, ako na PvPčku sú teraz fakt zaujímaví, je to za nich podľa mňa hrateľné relatívne, s tým, že im pridali ten kritikál na tie delička, je to fajn. Dokážu sa aj schovať za to delo. Warrior momentálne, ako im zrušili set kocky, čo mňa ako celkom teší. Je to celkom komédia, že tí variory v podstate v PvPčku sa ani nenachádzajú, ani ich tam nestretnete. A toto mám prehodené, sorry. To som mal na PvPčku ešte. Možno to ani nevidíte, ja to hneď prehodím. Tak, toto som chcel. No, vidíte, spam permanentne. No dobre. Že to by bolo asi z mojej strany všetko. Chceli ste vidieť moje staty, videli ste čo ja ako mám. Mám tu na samozrejme urobené aj ďalšie veci zaujímavé, ktoré ako viem použiť a chcem použiť. Uvidíme do budúcna. Mám to tu na to hodne veľa naponkované. Viem použiť, hovorím aj ten set z kocky. Viem použiť rôzne veci. Mám čisto ťahavý ako build na tanka, kde dokážem nosiť tie vlajky, je to v celkom pohode. Mám tu na nejaké aj zložené veci ešte akože dopredu, ktoré ako napríklad, neviem či toto vôbec niekedy v živote využijem, ale mám to zložené. To pánočky a tak ďalej ešte nebudem ukazovať, to je výrobné tajomstvo. Tam, to je proste každý od svojho buildu, nech si skladá štíty, nech to nerieši podľa mňa, takisto, to je, nie je to ideálne. No, neviem čo mám robiť s potionmi, s flaštičkami. To 5000 ich mám a vyhodí mi to ľúto, esencie takisto. Vyhadzujem esenciu, neviem čo s ňou, proste všade mám esku, zadrbaný inventár komplet. No, a ramena ešte celkom, mám konečne aspoň plus 6 na vedomosti. Včera som trošku pofarmil.
No, ja vám želám teda pekný deň. Dúfam, že je to zaujímavé video pre vás, moje staty. Chceli ste to všetci vidieť na tom útočnom, ako to mám, keďže tankovacie staty som už dávnejšie ukazoval, ale tie sa samozrejme už mnoho sa zmenilo v tomto, ale je to tak. Dobre, takže želám ešte raz krásny deň, pekný večer a neviem, či ešte máte dobrú chuť. Takže čauky, čauky.